Musím si odskočiť. Ale... To počká. Lučka, mne treba šikať. Až po zubárovi. Ale... Pán Bielik? Áno. Nech sa páči. No, to čo je? Chceš privítať svojho syna so štrbavým úsmevom? Ale si chlap, máš to zvládneš, poď. Pán Bielik, hádam sa nebojíte. Ja, ale ja sa ničoho nebojím. No, poď. Vy ste pani Bieliková. A vy? Ja som Marek Bobula, švagor. A toto je moja sestra Lucia, my sme tu ako podporný tým. Á, to snáď nebude treba, pokojne môžete počkať vonku. Veď pán Bielik sa ma predsa nebojí. No ale vidím, že sa cíti akýsi nesvoj. Prosím vás, buďte taký láskavý, pustite klimatizáciu. Aby sa mu lepšie dýchalo. No? Čo poviete, už je to lepšie? Pozrite, teraz vám pichnem túto malú injekciu. No, moment, moment, kam idete? Zabudol som vypnúť šport. Ale aký šport? Pán... Laďu! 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 Stav! Láďko! Láďko, preber sa! Žiješ? Láďko, preber sa! Láďko! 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 Čo ti šíbe? Preber sa! Si v poriadku, už ho nevím! Dobre! Pán Bielik, ja vám naďasná nastriekam taký sprej. On vám ich znecitlivie a tým pádom v pich tejto injekcie nebudete ani len cítiť. Nemusíte nič striekať, pretože mne tú injekciu tam nepichnete. Pán Bielik, ja vám musím vytrhnúť koreň a verte mi, to je o mnoho väčšia bolesť ako v pich tejto malej injekcie. Vermo, veď injekcia to je ono také malé šťapnutie. No. Viete čo, pán doktor, v žiadnom prípade injekcia je pre baby. V tomto by som si dovolil s vami nesúhlasiť. Urob len pekne tak, ako ti radí pán doktor. Dobre, ja si to nedám pichnúť. Aj môj malý syn Kupko to vydržal bez injekcie. Ale on má mliečne zuby. Luzka, chceš povedať, že som horší ako môj 5-ročný syn? Áno, si. No dobre. Laďu, ty si chceš nechať trhať zub bez anestézy. No, no jasné. Neblázni. Ale nech sa páči, ako chcete. Prosím. Ako chcete. A vy prosím, počkajte vonku, pretože to, čo sa bude diať tu, naozaj nebude nič príjemné. Úzka. No, vidíš to. Láďu. Milujem ťa. Úzka. No, prosím. Ďakujem. Úzka. Tak. Láďu. Láďu. No, prosím. Láďu. Palce, palce. Nemali by sme tam ísť? Nie, ten zubár vie, čo robí. Aj keď sa trošku čuduje, že mu nedal nič proti bolesti. Neodpadol sa sa? Poďme tam. No. Takto mi nedal zabrať teda ešte žiadny pacient. Ale poviem vám, že dočasný implantát bez anestézy, tak to som ešte nedával nikdy. Som vám hovoril, že to zvládnem. Spoza dverí to tak nevyzeralo. No a čo, ale aspoň už nešušlem. A mám krásny zub z 3D tlačiarne. Krásny. Sa páči, tu je recept na lieky, snáď príjme aspoň tie. No a zajtra navrtáme trvalý implantát. A prosím vás, nech si dáva pozor, hej? Je to len dočasné riešenie, tak nech to neprehltne. Poviem mu. Ďakujem. Ale no čo je? Čo sa ti... Lucka, vieš, ak to svinsky bolí. No, ale zvládol si to, hrdina. Vezme mi to. Dobre, hoď ty, hrdina. Núb stroj.